Posluchate Rusin FM, vaše rusinské rádio. Vítam vás, drahí sluchači, pri ďalšej časti vašej obľúbenej relácii Holos Rusiniv. Konečne prišla jar, vyšlo i slnečko a vidím, že s ním sa vám vylepšala i nalada. Komu ani toto nepomohlo, isto vás rozveseliť naša relácia o krásach rusínskej kultúre. Dnes navštívime rusínske selo Gerlachov Bardiovského okresu a predstavíme vám folklórnu skupinu Gerlachovčan. Že by im na to nebol sám, ku mikrofonu jem sobi pozval zakladateľa i vedúceho kolektívu Gabriela Greša a tiež členka kolektívu Luciu Švedovú a Ingrid Grešovú. Poslúchajte hneď na začiatku špivanku v interpretácii kolektívu Gerlachovčan. Folklórny kolektív Gerlachovčan, o ktorom bude reč v dnešnej relácii Holos Rusiniv, má len korotkú históriu, ale už má za sobom i mnohé vstupiňa. Na jeho začiatku sobi postupne pospomínali členka Ingrid Grešová i Lucia Švedová. A kde presne dali súbor dokupe, nám už povedať oni sami. Dali sme ho v marci v roku 2012. Bolo súboristov 55 členov, teraz sú 20 členov. Fungujeme rok. Je tanečno-spevacká zložka. Máme 5 chlapcov a dievčatá sú 11. Máme aj deti, máme 4 deti. Veková hranica je od 10 do 14 rokov. Chlapci sú od 14 do 20. A plus jeden harmonikár. A názov súboru je Zgrávčenka. Keďže ide o folklórnu skupinu, ktorá má za cíl zachovávať i prezentovať tradícii sela Gerlachov i blízkoj okolici, vydali sme sa s jakým programom Gerlachovčané vystupujú na svojich vystupiniach. Tak vystupujeme s programom Pičmitňom. To je asi zhruba 35-minútový program. Máme spev. Chlapcov máme z Lukova aj z Gerlachova, dvoch z Gerlachova, štyro z Lukova. Dievčatá, jedna z Gabultova, jedna z Lukova, spevačka. Zbytok Gerlachov je. Spolupracujeme s obcom Kružľov. Je tam dobrá spolupráca, to sú chlopi. A názov súboru je Lipka, oni sú len spev. Chodíme spolu na vystupovania, doplňujeme sa. Vecej o programy Pičmitňom nám prezradila jedna z členov kolektívu Lucia Švedová. To je o Kovaľovi. To je tak príbeh, len ide o to, že je tam i špiv, i tanec. Je to také insenačné, keby ste boli v divadle. To je taká humoreska. On preváža tú kovárňu i chodia ku ňomu ľudia, hej. No však normálne robiť. No i prídu molod, no a molod sa bavia. No a také, nemôžeme povisti. Treba príti na vystúpenia, to je najlepšie vidieť. No, však molodí ľudia sa radi bavili. Tu bola kovárňa, tak sa tam schodili. No a na toto scénku nám dali podnety ľudia z Gerlachova. No i pán Miroslav Fabian nám to i pospájal, i vytvoril tanec, i špivy ku tomu. Lucia Švedová prodlžuje i o tom, jak Gerlachovčané zberali potrebné informácie ku spomínanej kovalskej témy. Na začiatku sme začali chodiť, však sme museli spojiť nejak tradície, čo tu boli. I sme oslovili jednu pani v Bilovéži. Tá nám poskytla napríklad svadbu.
ako tam boli, aké špívy, aké tradície. I cez rok, hej, tradície, aké mali. Či staviali nejakú morénu, alebo či nejakú obžinku boli, alebo tak, čo nám povila, čo zapamätala. No i teraz ešte chystáme ku jednej pani. Dúfam, že to vyjde, ona už má cez 90 rokov. Z Gerlachova, takže by sme chceli išiť vecej iti do tej tradícii, že by ľudem i molodí, i tí staré si pripomenuli a tí molodí znali, že to bolo. A keďže sme v okresi Bardejov, poslúchajme špivanku od Marianky Železnoj Štoukovoj V zelením u voči. Iniciatíva založitý kolektív Gerlachovčan prišla od mladej generácie. Hlavným iniciátorom toj podíhy bol dovdelem 19-ročnej Gabriel Greš a tak soby na toto čase za neho zaspomínala mama a tiež členka kolektívu Ingrid Grešova. No my som oslovil veľa mladých ľudí, ktorí prišli do súboru, ktorú oslovilo, kde zredukovala z tých 30, čo ostalo na 20 ľudí, ktorých zaujímalo a tišli dňa, že chodia do toho súboru, že nepokorčmu. Nie pod tých automátov, že takým tradíciám, že sa zachovali to tie tradície u nás. A doznali sme sa aj o tom, jaká bola reakcia ľudí zo sela na iniciatívu založitý súbor. Bolo to jednoduché alebo náročné? Ťažko bolo, strašne ťažko. Takže každý potom nikto. Asi tak. Asi tak to začalo. Neverili ľudia, že to ten súbor vytrime a že takde to dotiahneš a dali. No a to, že neverili, boli sme už i v Lendáku. To nás týmko pil roka po založeniu? No prvé vystúpenia sme mali hneď v maju. Deša toho, to ešte sme sa len tak skladali, bo boli voľby, to malo kto prišiel, tako to už deň.
bola hneď prvá skúška a 20. alebo 22. mája to vychádzala nedeľa, tak už sme mali prvé vystúpenie na deň Matiek Gerlachovi. A patronkom nášho súboru je Anička Servícka. Nás tiež posúvať. Je rodačka z našho sela. Aj s Hankou spolupracujeme. Členky kolektívu Gerlachovčan sa postupne ošmilili a porozpravili nám aj o jednotlivých vstupiniach ich súboru. O tom, kde a kde vstupovali, poslúchajte v najbližších minútach. Prvé bolo vystupovanie v maju na deň Matiek Gerlachov. Druhé bolo Malcov. Tretie Kružľov, tak išlo Lendák, Kružľov, Hrabské, Lukov, Gerlachov, Kandračovci a vodzenie Kačúra Bardijov. V diskusii o kolektívi Gerlachovčan sme sa dostali i ku organizačným záležitostiam. Jak vedenia súboru zabezpečuje potrebné veci pro jeho bezproblémový chod, abo kto je partnerom i podporovateľom kolektívu, o tom prodlžujú naše respondentka. Tak vám povedala, že našim partnerom v prvom rade je folklorista, potom Janko Hraško, cez toto sme sa dostali do toho Lendáku, potom nás pozvať a zároveň chce, že by sme sprevádzali Anička Servícka, z Kružľova pán starosta, Gerlachova pán starost a sami, hej, sami. Ja jem taký driž, takže ja sa chcú prebyť, ne že ja, ale ako súbor, tak mladých, že by to hnalo. Ne že chodia na skúška a nič, bo to tak irituje, hej. A tak, kde idú, tak predsa ich to taký hnací motor. Hej. A jem rada, že toto mladí vystúpili z toho komfortu svojho a dať co robiť pre tú obec, prezentujúča. Ináč o Gerlachovi nezná nikto, len pýta trámy. No tak im chcela, že by však vyzvihla tá obec. Keď hovoríme o podpore a spolupráci kolektívu s inšema subjektami, tak im sa doznal, že kolektív má dobrú spoluprácu i s okresným mestom Bardijov a tiež s jeho primátorom. Až to ku tej skutočnosti dodala Ingrid Grešová. Poslúchajte. No je spolupráca s mestom Bardijov a hlavne s pánom primátorom Borisom Hanuščakom. Vychádza na ústrety a dosť, však je rodák. No aj z oddelenie kultúry je tam spolupráca, pán Chomáč, čo nám zatiaľ ako pozval nás na vystúpenia, aj s nami ráta na ďalšie vystúpenia. Стоит до неба позерать.
Dospívali Natálka i Mikola Petrašovské z Humenného a na rádiu Rusin FM slucháte reláciu Holos Rusiniv. V dnešnej relácii sa venujeme folklornomu súboru Gerlachovčan zo sela Gerlachov Bardiejovského okresu. Jeho členka nám povieli o tom, že v kolektíve robia najmä mladé ľudia, a tak sme chtili znati, jak často ide mať na cvike, či mladá generácia má motiváciu, odpovednosť, či chodia na nacvike, či sú aktívna a podobne. Odpovídajú Gabriel Greš i Lucia Švedová. Na cvičení v sale, v Gerlachove kultúrnom dome, ako mladí si stále nájdu čas, lebo ich to baví. Zo začiatku som myslel, že ich to nebude baviť, ale baví. A máme ich hlavne takých, čo nie sú z dediny z Gerlachova, tiež chodia, prezentujú obec, chodcú z druhých obcí. Tak molod, toto, čo chodiať, tak chodiať, chcú chodiť, jak už bolo povedeno, a môže od septembra zas budeme robiť nábor, uvidíme, kto sa prihlási. Byli by sme rady, keby ich bolo veci, bo však, že bo nám starne odišli, bo už predsa 20 rokov táto každá sa porozchodiť po robotu, hej tak, že by sa to zachovalo ďalej. No uvidíme, že to bude. Ťažko povistý. Rozpravili sme aj o tom, jakým spôsobom kolektív zabezpečuje krojové vybavenia i nastroji. Ťažko. Máme síce sponzorov, nebolo to vypočené všetky kroje, dať sa aj z vlastného vrecka sme mušili. Dať sa ťahať z vlastného vrecka, to je správne. I tým sponzorom by sa trebalo i zároveň touto cestou poďakovať, že nás podporujú i že ne málo dakoli, bo na dnešnú dobu to je dosť i peniaz do krojí, je to všetko. Takže sme im vďační za to. I dúfame, že ďalej bude tá spolupráca pokračovať medzi nami. I že jak im šapačiť, čo robíme, neraz boli pozvaní, takže môže storhnúť kus vecej ľudí, že by do tej kultúry šli to tie peniaze. Bo predsa, jak sa nájde na iné záležitosti v štáte, to ja sa pýtam, že i na našu kultúru, však to je všetko, čo my máme. Tak by sme boli rádi, keby sa to dalo dajako dokopy veci. Doteraz sme rozprávali o súčasnosti a o nedávnej minulosti, ale pri diskusii s členkami súboru sme sa dostali aj do dávnej minulosti. Doznali sme sa, že novozaložený kolektív nie je peršem, ktorý vseli robiť. A tak poslúchajte, jak to bolo v Gerlachovi perše. No neznám, kvôli bol, ako toto fakty, ale bol z rozprávania mojej tety v dajakých rokoch 60 až do 70. roku. Bola to tanečná zložka, spevacká zložka. Neznám ani počet súboristov, ale znám, že bolo dačo také, ako bovala, ale len toto, že sa to nezachovalo. Sú len fotky, páru, co majú ľudia, inakšie neznáme. Rozobrali sme súčasnosť, minulosť a chybiť nám už len budúcnosť. Jaké plány má kolektív do budúcnosti? Čo by ste chtieli dosiahnuť? Hlavne chceme zachovať našu tradíciu, jak je čepčenie, krst, paráčky, s kudilem, ak sa chodilo, stávanie maja, potom vinčovania, jak bolo v tom období, v tom hej, postnom, v tom veselom postnom období, pred Vianocami, na Luciu, na Ondreja zvyklosti, potom samostatná velia, po velii na Ondreja, co je ešte pred Ondreje v novembri. Tam by sme chceli jasličkovania a také veci. Zachovať tieto tradície, že by znali toto mladé, že nie len počítači, jak v dnešnej doby sú to a neznám co veci, takže... A jak už hovoríme o tých všetkých zvykoch, že vydali sme sa Ingrid Grešovoj, či žijú dište ľudé, ktoré toto zažili, že by znali podatý pro kolektív cín informácií. Súd. Je jedna pani Ševčíková. Toto je najstaršia obyvateľka v našej obci, má cez 91 roky, tak dúfam, že nám pomôže a dúfam, že to osloví aj ostatných ľudí, že sa pripoja toto ostatné a že nám dá co povedať o tom.
Hľadáme staré špivánky, zatiaľ nebudeme prezraďovať, máme už aj svoju špivánku o Grlachovi. Takže zatiaľ je to v takom štadiu rozrobenosti. Zašpívajme, sestry, bratia, všetky chlopci, divočka. Najv se zvúčať tu v Karpatách rusínske spívanočka. Došpívali členové kolektívu Gerlachovčan a takša kynčet i ďalšie pokračovania relácií Holos Rusíniv. Dnes sme navštívili spomínaný folklórny kolektív, ktorý svoju činnosť vyvíjať v seli Gerlachov. Vniknú z iniciatívy mladých ľudí a má záujem prezentovať i propagovať zvyk i obyčaji svojho sela i samotné selo. My v rádiu Rusin FM im budeme trimať palci, že by sa im ich dumky napovnili i že by boli štoraz populárnejšie. Za poslúchania dnešnej relácii Holos Rusíniv vám ďakuje a od mikrofónu sa s vami lúčet redaktor Martin Karaš. Як вода поточку ша зліває, так рочо за рочком ша міняє. Молодость прийду від красне життя, прийду від старання і робота. Мамкулянка, що мене ховали от малика, на бабу іли на старику, стара ліша у мене малику, на бабу іли на старику, стара ліша у мене малику.
Počúvate Rusin FM, vaše rusinské rádio.